Dámy a páni, v Slovenskej filharmonii prebieha predaj abonentiek. Mnohí z vás, ktorí ste si ich kúpili do 6. oktobra, ste mohli získať viaceré výhody. A jedna z nich je aj, že ste sa mohli zapojiť do súťaže, ktorá prebieha na portáli dovolenka.sme.sk. Vyžrebujeme teraz šťastnú výherkyňu alebo šťastného výhercu, ktorý získa 200 eurový voucher, ktorý mu bude môcť prispieť na krásnu dovolenku ale samozrejme je spojená aj s tým, že to bude výherca alebo výherkyňa, ktorú alebo ktorého privítame aj na našich koncertoch 75. jubilejnej sezóny Slovenskej filharmónie. Takže po vyžrebovaní, ktoré príde teraz, siahneme toto do medzi vás, ktorí ste sa prihlásili. A tu je meno, je to pán Ondrej Urban, tak pán Ondrej Urban sa stáva majiteľom 200-eurového voucheru a zároveň aj našim vítaným hostom na koncertoch 75. jubilejnej sezóny Slovenskej filharmónie a verím, že zažije aj krásne časy a krásne chvíle na svojej dovolenke, ktorú si môže overiť na portáli dovolenka.sme.sk. Takže krásnu dovolenku aj krásne zažitky na koncertoch.